Ďakujem. Poďte, posadajte si. Ak sa dá ešte potlačiť sa, tam je celé krídlo voľné. Takže poďte. Teším sa, keď riešime v zbore problém, že treba viac stoličiek, väčšie miesto, tak to sú dobré veci. Buďte požehnaní všetci a ďakujem veľmi pekne. Možno ste si všimli, že vlastne Pán Boh posiela také slová, ktoré nás povzbudzujú v tom zmysle, že je o nás postarané, že on je tým bezpečím pre nás. Toto je jedna z vecí, ktorá je dnes veľmi silne vypustená na tento svet a to je strach. Strach, čo bude. Som bezpečný, nestane sa mi niečo. A ja chcem povedať, že presne túto vec Pán Boh znovu a znovu posielal slovo, ktoré nás povzbudzuje v tom, že keď sme v intimite s ním, tak sa nemusíme báť a sme v istote a v bezpečí. Dnešné slovo bude trošku iné. Dnešné slovo bude hovoriť o tom, ďalší strach, ďalšie úzkosti, ktoré ľudia mávajú, je, že či bude o nás postarané materiálne. Možno, že aj riešite niektorí. Biznis, riešite prácu, riešite bývanie, to, kde žijete a podobné veci. A o tom bude dnešné slovo. To slovo nie je teraz... Ja poviem, že som presvedčený, že tak, jak ste tu, tak ste presne na správnom mieste a máte to slovo počuť, pretože toto slovo nosím v hlave niekoľko mesiacov a Pán stále mi hovoril, ešte nie, teraz toto hovor. A dnes vlastne chcem hovoriť o princípoch Božieho zaopatrenia a chcem povedať niečo, čo je veľmi, veľmi na tvoje požehnanie. Takže poďme, otvoríme hneď taký kľúčový text v Matúšovi 6. kapitole, 24. verš. A tam je napísané toto. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď sa jedného bude pridržať a druhým bude pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamonu. Toto je veľmi silné slovo. V podstate my žijeme vo svete, kde riešime svoje materiálne veci a je normálne, že chceme mať nejaký majetok, chceme sa postarať o svoje deti, chceme dedičstvo, aby mali a proste, aby my sme mali dostatok. A ja budem dnes kázať o tomto slove, pretože to neznamená, že nemáš mať peniaze, nemáš mať majetok, ale proste nemáš byť závislý na tom. A o tomto budeme dnes kázať, pretože to je jeden život dobrodružstva. Je to život dobrodružstva. V skutočnosti, tak, jak sme tu na tomto mieste, tak v podstate presne kopírujeme to celé spoločenstvo ľudí, ktorí žijú na Slovensku, vo svete, pretože presne tieto dve kategórie sú. Jedna kategória sú ľudia, ktorí milujú Boha a druhá kategória sú ľudia, ktorí milujú mamon. A teraz je veľmi dôležité, aby my, ktorí milujeme Pána, alebo sme v zbore, aby sme nemilovali mamon. Respektíve, aby sme sa nehybali na princípoch v duchu mamonu. Takže budem to vysvetľovať, budem to hovoriť. To slovo mamon je asýrske slovo a znamená bohatstvo. Niektorí vykladači hovoria, že dokonca bolo božstvo, ktoré sa volalo mamon. A je to vlastne veľmi silná vec, kedy celé spoliehanie sa je o peniazoch. Je to proste spoliehanie sa, že peniaze, ak budem mať peniaze, viem zlepšiť svoj život. Ak by sme mali ako krajina viac peňazí, tak by sme sa mali o mnoho lepšie. To vyzerá veľmi múdro, ale v skutočnosti to tak nie je. Pretože v krajinách, kde proste sú ľudia ďaleko lepšie na tom ako my,
nie je šťastnejší život, alebo nie je to, že je menej samovražd. Pretože presne o tých peniazoch to nie je. Takže budem dnes hovoriť o tejto veci a budeme hľadať, čo hovorí Božie slovo o tomto, aby sme vedeli správne fungovať. A ja vám chcem povedať, že moje kázne niekedy režú, a ja som vám hovoril, že režú aj mňa niekedy, lebo mám dvojsečný meč, Božie slovo, ktoré je naostrené z obidvoch strán. To nie je len, že tak som im naložil. Ale to je proste, nie je o tom naložiť, ale my chceme, viete, tak ako vidíme tie veci, ktoré sa okolo nás dejú, my chceme žiť pod vládou Božieho kráľovstva. Chceme žiť pod vládou, kde Ježiš kráľuje. Ja nechcem žiť iný život, pretože ten čas vytrhnutia cirkvi sa blíži. Niekedy vidím ľudí, ktorí veľmi silne bojujú proti tomu, aby antikristovská ríša mohla povstať. Dokonca Pán Boh mi dal, nechcem teraz nejaké konšpirácie, jeden článok sa dostal ku mne, ktorý mi odkryl, že v podstate v tom širšom tíme prezidenta Trumpa je človek, ktorý sa snaží, aby Antikrist nezískal vládu. A ja poviem, že toto je bojovanie s veternými mlynmi. My nemáme bojovať. Božie slovo hovorí, že Antikristová ríša príde. Naša úloha je bojovať proti duchu Antikrista, odmietať to, modliť sa za našu krajinu, modliť sa za svet, ale tá ríša príde. Niektorí ľudia sú rozrušení z toho, že tá klasická rovnováha politická sa nejak triešti, nejak to nefunguje dnes. Ale ty potrebuješ vedieť, že Božie slovo hovorí, že 10 svetových vládcov bude. Že toto je to, čo písmo hovorí, ktorí budú pod Antikristom vládnuť nad svetom. My vďaka Bohu tam nie sme, lebo čakáme vytrhnutie cirkvi. Preto máme byť pripravení, preto potrebujeme byť zbalení, aby sme s Pánom išli, keď on príde. Ale chcem povedať, že keď kážem na tomto mieste, tak vždy prinášam slovo a hovorím, aby bolo jasné, že Ježiš je Pán. Ježiš je Pán. Ježiš je Pán v mojom živote a Ježiš vládne na tomto mieste. Žiadny iný duch tu nevládne. Žiadny iný duch tu nedostane priestor. Ježiš je Pán na tomto mieste. Súhlasíš so mnou? Povedz to, Ježiš je Pán. Amen. Amen. Takže poďme teraz sa pozrieť na tento text, ktorý niektorí ste osmutneli, keď som začal. A niektorí sa usmievajú. Poď. Daj výzvu. Teším sa na to. A ja chcem povedať, že ten antagonizmus, to nepriateľstvo je veľmi silné. Pán Ježiš povedal, že len jedného z týchto dvoch, Boha alebo mamon, môžeš milovať. My chceme nejaké prímerie, dajme prímerie, nech to je. A viete čo? Ježiš hovorí, buď jedného miluješ a druhého nenávidíš. Alebo je to naopak. A ja to presne vidím. Buď miluješ Boha a potom nenávidíš princípy mamonu. Tam nie je napísané, že máš nenávidieť peniaze, ale máš nenávidieť mamon. Ja to vysvetlím o chvíľu, čo znamená žiť pod vládou mamonu a čo znamená žiť pod vládou Boha. A táto vec vlastne je takto vyhrotená. Takým mocným spôsobom. Chcem teraz prejsť, tak preskočím niekoľko strán dopredu do Starej zmluvy, úplne do poslednej knihy Starej zmluvy, a to je kniha Malachiáš, a budem hovoriť teraz z 3. kapitoly o desiatkoch. Keď som vám hovoril, že pred nejakým časom som chcel kázať na to, nejaká sestra napísala, nepoznám ju, ale napísala komentár pod kázeň, ktorú som kázal. A napísala, že desiatky sú prežitok. To absolútne, my nie sme v Starej zmluve pod zákonom. Ja som vtedy veľmi mal také, že vyštartujem. Ja poviem, že
že nemám to veľmi rád, keď je kazané Božie slovo a niekto spochybňuje Božie slovo. To je vážna vec. To je vážna vec. Kľudne si otvorte YouTube kanál, svoj link a kážte tam, prinášajte tam to, čo si myslíte, že je správne, ale nespochybňujte, keď prichádza Božie slovo. To je veľmi vážna vec. My sme sa naučili v cirkvi to robiť. Ale to trošku inak, Ivan. Ja dnes chcem túto vec odovzdať a prešli mesiace odvtedy, ale poviem vám, že dnes v prebudeneckých cirkvách na mnohých miestach sa káže, že desiatky sú starozákonná vec. My nežijeme pod zákonom. A ja chcem povedať, áno, 100% hovorím na to, amen, my nežijeme pod zákonom. V skutočnosti desiatky nie je zákon, ale princíp desiatkov je požehnanie. Budem vám vysvetľovať túto vec a viem, že pre našu prirodzenosť je to nepochopiteľné. Keď som dostal prvý plat ako mladý lekár, som dostal plat vtedy za komunistického režimu, mladý lekár dostal menej ako robotník. To bolo nastavenie, rozumiete? Človek, ktorý rozhodoval mnohokrát o živote iných ľudí, dostal toľko ako manuálne pracujúci človek. To bol systém komunizmu. Ale viete čo, keď tie peniaze prišli, ja som povedal, dám desiatok teraz. Som to pozrel, ešte cash sa vtedy dával, tak som proste prerátal cash, som vypočítal, koľko treba na nájom, koľko treba na potraviny a som hovoril, akurát to nevychádza. Akurát ten desiatok by som potreboval, aby to všetko vyšlo. A viete čo, ja som sa rozhodol, že neviem, ako to vyjde, ale chcem desiatok dať. Možno, že dokonca v tom čase som uvažoval trošku zákonicky, ale ten desiatok som dal. A poviem vám, že ďalší mesiac, teraz čakáte, že poviem, všetko išlo dobre, vôbec nešlo dobre, zas to bolo tak. Zase ja si pamätám, jak som niektoré platby prišli také nečakané a ja som bol celý zúfalý, lebo viete už, keď máte ten finančné toky zrátané a viete toto na to a zrazu bum a niečo navyše treba. Kde ja zoženiem teraz peniaze? Jak to pôjde? Jak sa to vyrovná? Jak to bude? Pamätám si jeden silný príbeh pre mňa, kedy som prišiel do jednej rodiny, manžel sa obrátil a začal nasledovať pána, jeho manželka bola veľmi proste v ľudovej cirkvi, v katolíckej cirkvi, veľmi vydaná proste, ale keď som ich navštívil, lebo veľmi vážne problémy mali v manželstve, tak viac menej ma privítala s tým, že ja som ateistka. Ja hovorím, výborne, môžeme z čistej čiary. Potom sa začala, že je katolíčka brániť, tak som to nerozumel celkom tú kombináciu, ale viete čo? Ona začala, keby Boh bol, my ledva prežívame ako mladá rodina, tak by sa postaral o nás. A už si nepamätám celý ten kontext toho rozhovoru, ale keď som odchádzal a schádzal som dolu, išiel som dolu schodmi, tak vlastne vtedy Duch Svätý mi hovoril, zober peniaze a hod do ich schránky peniaze. A ja som hovoril, Pane, to je tak trápne. Rozumiete, idete, keby Boh bol, tak by sa pozrel. A vy teraz vlastne idete a na mieste Pána Boha vložíte tie peniaze. Som si hovoril, a ešte aj budú vedieť, od koho to je trápne. A Duch Svätý mi hovoril, nevadí, daj tam peniaze. A ja som zobral peniaze z mojej peňaženky a vlastne vložil som proste čiastku, ktorá bola dosť pre mňa v tom čase dôležitá. A keď som vyšiel som z bloku, bolo to v Ružomberku, táto rodina tam bývala, my sme v Mikuláši zakladali zbor, ja som sadol do auta a keď som sedel v aute, som si spomenul, že Pane, teraz piatok prídu evangelisti z Anglicka, alebo z Ameriky boli vtedy, a ja nemám žiadne peniaze. A vtedy sme nerobili to, že tak zbor zaplatí. Pastor ťahal všetko, návštevy boli u nás, krmili sme ich, starali sa, spali u nás, proste všetko išlo.
lebo zbor nemal taký rozpočet. A ja, jak som sedel v aute, hovorím, nemáme ani nákup urobený, ani im nebudeme mať čo dať, ale viete čo, v mojom srdci bola radosť. A proste som naštartoval a išiel som domov. A vždy, keď som sa vrátil domov, tak ma čakala Lenka a mi hovorí, vždy mi rozprávala, čo zažila za ten týždeň, nechodil som na týždňovky, ale za ten deň a tešila sa, že môžeme byť spolu. A v ten deň, keď som prišiel a vyzúval som sa doma, tak zrazu mi povedala jednu vec. Počúvaj, bola tu jedna sestra a doniesla 10-násobnú sumu, to, čo ja som vložil do tej schránky. A viete čo? Dajme potlesk pánovi, on je dobrý. A viete čo? Ja nemám svoje dávanie nastavené týmto spôsobom, že teraz, dávam a Pane, 10-násobne. Mnohokrát sa to zopakovalo. V mnohých podobách. Ale viete čo? Boh mi ukázal, že môžeme sa hýbať týmto spôsobom a zažiješ Boha ako Boha zázrakov, alebo zažiješ Boha, keď máš svoje materiálne veci nastavené na mamon, na ducha mamonu a nezažiješ to. Nezažiješ tieto veci. Poďme si teda pozrieť Malachiáš 3. kapitola. Ja už som celé príbehy porozprával, ešte som text neprečítal. Wow. Tak poďme od 6. do 12. verša. Lebo ja, Hospodin, sa nemením. Preto ste vy, synovia Jakobovi, ešte nevyhynuli. Wow. Od dní svojich otcov ste sa odchylovali od mojich ustanovení a nezachovávali ste ich. Navráťte sa ku mne a navrátim sa k vám, hovorí Hospodin zástupov. Ale hovoríte, v čom sa máme navrátiť? Či azda má človek okradať Boha? Lebo vy okradate mňa a hovoríte, v čom ťa okradame? V 10 a v obeti pozdvihnutia. Zlorečení ste zlorečením a mňa jednako okrádate celý národ, čo vás je. Doneste celý 10 do domu pokladu, aby bola potrava v mojom dome. A nože ma potom skúste ma v tom, hovorí Hospodin zástupov, či vám nepootváram nebeských prieduchov a nevylejem vám požehnania až prehojne. Pokarhám vám to, čo požiera a nebude vám kaziť plodu zeme. Ani vám pred časom nepomece vinič na poli, hovorí Hospodin zástupov. A budú vás blahoslaviť všetky národy, lebo vy budete rozkošnou zemou ľúbou, hovorí Hospodin zástupov. Chvíľku zostanem pri tejto veci a poviem, že toto je veľmi silné slovo. Hovorí veľmi jednoduchým spôsobom povedané, že keď dostaneš na svoju výplatnú pásku, alebo dneska na svoj účet peniaze za tvoju prácu, ktorú si vykonal, tak zober 10. časť a vlož ju do zboru, kde žiješ. Tam, kde príjmaš potravu, tam, kde sa starajú o teba, tam, kde ťa krmia. Vlož to tam. A ja viem, že mnohí to robíte a mnohí ste požehnaní v tom. Pre niektorých je to možno taká výzva. My v zbore to nekontrolujeme, nerobíme, počúvaj, kedy začneš dávať 10, ale proste kážeme to, lebo vieme, že to je Božie slovo. A tu je napísané, skúste ma, hovorí Hospodin. Chcete vyskúšať Boha? Chcete vyskúšať, Pane, chcem vidieť, aký si. Tak tu je jedna veľmi silná výzva. Veľmi silné pozvanie. V skutočnosti, viete, my máme tú predstavu, že my chceme najprv to požehnanie a potom ti dáme, Pane. Ja si pamätám, brat Bonke bol na Slovensku a keď to bolo tesne po revolúcii, tak jeden z jeho spolubratov, spoluslužobníkov, Peter Vandenberg sa volal. A presne si pamätám, čo kázal. On povedal, chodiť s Bohom, na to potrebuješ vieru. A je to niečo také, ako keby si išiel niekoľko dní, by si išiel púšťou a zrazu by si zistil, že ti došla voda a že ak rýchlo nenájdeš zdroj vody, tak zomrieš.
a zrazu vidíš oázu, ktorá je na dosah, ideš tam a uprostred tej oázy je stará pumpa. Je tam tá klasická pumpa s tou rukoveťou, ktorú musíš napumpovať a začne tiecť voda. A pri tej pumpe je opretá 2-litrová fľaša. Je tam napísané, že toto je pitná voda. A ty si hovoríš, skvelé, 2 litre čistej pitnej vody. Lenže je tam ešte list. A ty otvoríš ten list a tam je napísané: ak teraz vypiješ tie 2 litre vody, o chvíľu zomrieš. Pretože znovu budeš smedný. Ale môžeš urobiť jednu vec. Môžeš tieto 2 litre vyliať do toho mechanizmu pumpy a keď začneš pumpovať, tak sa vytvorí potlak a začne prúdiť voda bez obmedzenia. A prosím ťa, vtedy, keď to bude, tak nezabudni znovu naplniť tú vodu pre niekoho, kto pôjde znovu za tebou. Teraz si predstavte, máte 2 litre vody, ste smední, už ste možno tak na hranici kolapsu, dám si, nedám si. A viera znamená, lebo viete čo, ak to je nejaký čierny humor, tak ste mŕtvi. Vyleješ vodu a nemáš nič. Ale ak je to pravda, tak budete mať vody ďaleko viac ako tie 2 litre. A presne toto je s desiatkami. V podstate Boh hovorí, vráť mi z toho, čo ja ti dávam. 1/10 z toho. A my si mnohokrát hovoríme, ale bude mať dosť? A vypijeme tú vodu. A zostane nám v podstate to, čo sme mali, a prázdna fľaša. A Boh hovorí, vyskúšaj ma. Tam je napísané, pokárham vám to, čo požiera, všetkých škodcov. Ja som hovoril na tomto mieste svedectvo o bratovi ešte na Liptove, keď sme boli. Za záhradami boli také zahumienky. Proste pole, ktoré už nie je oplotené a tam boli zasiaté rôzne veci. A ten brat, tak ako všetci susedia okolo, mal zasadené zemiaky na svojom poli. A postupne susedia išli a robili zber zemiakov. Najprv sused zľava a povedal, Vládo, nič tohto roku není nič. Všetko požrali hlodavce. Potom išiel sused zprava. Vyoral všetky zemiaky, respektíve to, čo mu zostalo. A hovorí znovu, všetko je na nič. Tohto roku sa neurodilo. Požrali to proste tie všelijaké hlodavce. A potom nastúpil brat. A keď vyoral svoje, všetci s otvorenými ústami zapozerali a povedali, jak je to možné? To isté, tá istá zem. Predsa tie hlodavce nevedia, kade ide ten okraj pola. Proste keď zlikvidovali pole naľavo, zlikvidovali pole napravo, ako to? Ty si určite mal nejaký postrek, alebo niečo si použil. A on povedal, chcem vám povedať, čo som použil. Ja dávam 10. A Boh zaslúbil, že sa postará a že napomenie škodcov. Pred asi 3 rokmi, my keď sme si do záhradky pri dome dávali nejaké ovocné kríky a stromy, veľmi som zvažoval, že či nedať úplne len ozdobné. Pretože sme boli proste u jedných známych a tam veľký zápas proste s drozdami, úplne sieťky poťahané vlastne na rybezlách, na čučorietkách, na takomto ovoci, lebo úplne tieto vtáky zlikvidovali celú úrodu. Ale rozhodli sme sa nakoniec, že urobíme, že dáme. Trom v našej záhrade je indiánska čučorietka. To mám príbeh, keď budú väčší chlapci, tak indiánska čučorietka. Už teraz to jedia, ale budú aj príbeh mať k tomu. Takže pred 3 rokmi sa stala taká vec, že zrazu
sme počuli taký zvláštny zvuk na záhrade. Sme najprv s Lenkou si mysleli, že to niekto sa v noci o 10:00 hojda na vrzgajúcej hojdačke. A potom sme zistili, že to je nejaká sova. Že máme proste sovu, ktorá sa uhniezdila vlastne v našom rajone. A sused mi hovorí, ja neviem spať kvôli tomu. Normálne v noci, keď mám otvorené okno a počujem tak ja som, viete, čo som išiel? Otvoril som na internete stránku a som vyhľadal, ako vypudiť sovy zo záhrady. Som to zadal a viete čo? Žiaden taký odkaz nebol. Všetky odkazy boli, ako prilákať sovu do záhrady. Ja som to čítal a zistil som jednu vec, že ak máte sovu v záhrade, máte vyhraté. Drozdy, všetko to, čo požiera úrodu, všetko ide preč, lebo sa bojí, pretože sova je dravec. Asi minulý rok to bolo, sme zažili, že prišli mrazy. A viete čo, sused hneď v záhradke má marhulu, ktorú vidíme cez plot. Naša marhula je trošku ďalej a sused za nami tiež má marhulu. Viete čo, obidve tie marhule, aj susedová, aj jedného, aj druhého, spálil mráz. Naša marhula zostala úplne v poriadku. Jednoducho, ako keby ten pás zostal prikrytý. A ja vám chcem povedať, že Boh je verný v tomto. Boh je verný. Jeden brat, keď sa obrátil, začal dávať desiatky a jeho mama, nábožensky zmýšľajúca žena, povedala, ty si blázon. Toľko peňazí dáš do tej cirkvi. A on hovorí, mama, vieš čo, chcem ti povedať, že ja, odkedy chodím do cirkvi, som vyslobodený od fajčenia, takže o mnoho viac peňazí, a to ti nevadilo, som dával na fajčenie, ktoré dnes nemusím dávať a som slobodný od toho a som o mnoho zdravšie, to je pre moje telo. A ja jednoducho milujem Pána. Chcem teraz povedať, pretože tá reakcia na moje kázanie bola, že my nie sme pod zákonom. A ja chcem vám jasne povedať, že my nežijeme pod zákonom. My nekopírujeme Mojžišov zákon. Nekopírujeme, adventisti možno majú s tým problém, lebo riešia sobotu. My neriešime sobotu, pretože my patríme Pánovi a sme vedení Svätým Duchom. A hľadáme v písme to, čo hovorí Pán, ohľadom, keď Pán Ježiš potvrdil niektoré veci, keď hovoril o cudzoložstve, potvrdil veci zo zákona. Alebo o zabití, potvrdil veci zo zákona. Ale synod pre pohanov povedal, nebudete smilniť, nebudete jesť zadusené a vyhnete sa krvi. Čiže presne stanovil pravidlá, v čom sa máme hýbať a zároveň máme byť vedení Svätým Duchom. Tak Ivan potom, prečo zákon o desiatkoch? Teraz ti vysvetlím, toto nie je zákon. Toto je princíp požehnania. To je vec, ktorú ty môžeš sa rozhodnúť a môžeš urobiť pre svoj život, aby jednoducho to prinieslo požehnanie do tvojho života. V Židom v 7. kapitole ja budem čítať od 1. verša, mohli by sme čítať, vy, ktorí si robíte poznámky, môžete si napísať Genesis 14. kapitola, 18. až 20. verš. Toto je prvé miesto, ešte raz to poviem, Genesis 14, 18 až 20. Toto je prvé miesto, kde sú spomínané desiatky v Biblii a je to prvé miesto, kde zároveň prvýkrát je spomínaný Melchisedech. Veľkňaz, on sa zrazu ocitá na stránach Biblie úplne nepochopiteľne a zrazu je tam. A nerozumieme tomu, nevieme, prečo to tam je, ale zrazu veľmi divne prichádza k Abrahamovi, prichádza s chlebom a s vínom. Jednoducho my vieme, že presne toto je symbol vlastne Pánovej večere zmluvného pokrmu a toto prvýkrát robí Melchisedech. A teraz už budem čítať od 1. verša, tú 7. kapitolu a tie prvé dva verše sú v podstate citácia
tých textov z Genesis. Lebo ten istý Melchisedech, král Salema, kňaz najvyššieho Boha, ktorý vyšiel v ústrety Abrahamovi, ktorý sa vracal od porážky kráľov a požehnal ho, ktorému aj dal desiatok, udelil Abraham zo všetkého, ktorý sa volá, keď sa to preloží jeho meno, najprv král spravodlivosti a potom i král Salema, čo je v preklade král pokoja. Bez otca, bez matky, bez rodokmeňu, nemajúc ani počiatok dní, ani konca života, ale pripodobnený synovi Božiemu zostáva kňazom na veky. Nebudem to čítať celé, ten text je až do 17. verša. Ale to, čo je dôležité, je vlastne písané od 10. verša, že keď ten princíp vlastne duchovný vysvetľuje písateľ listu Židom, že vlastne keď Abraham dal desiatok Melchisedechovi, tak v Abrahamových potomstve, písmo hovorí v jeho bedrách, bol aj Lévi, ktorý je vlastne kňazom Mojžišovho zákona, starej zmluvy. A tam je písané, že vlastne tento Lévi v skutočnosti dával desiatok vlastne Melchisedechovi. Ale vysvetľuje, že Melchisedechové kňazstvo je kňazstvo Pána Ježiša Krista. Čiže viete čo, z tohto textu môžem ešte prečítať potom od 11. verša. Ak teda bolo dokonalé levickým kňazstvom, lebo izraelský ľud dostal na jeho základe zákon, na čo bolo potom ešte treba, aby povstal iný kňaz podľa poriadku Melchisedechovho, a nie, aby sa volal podľa poriadku Áronovho? Lebo keď sa zamieňa kňazstvo, nevyhnutne sa deje i zámena zákona. Lebo ten, vzťahom na ktorého sa to hovorí, je z iného pokolenia, z ktorého sa nikto nestaral o oltár. Lebo je zrejme, že z Júdu vyšiel náš Pán, vzťahom na ktoré pokolenie Mojžiš nehovoril ničoho o kňazstve. A potom je ešte oveľa zjavnejšie, či mal v podobnosti Melchisedecha povstať iný kňaz, ktorý sa ním nestal podľa zákona telesného prikázania, ale podľa moci nezničiteľného života. Lebo svedčí, ty si kňaz na veky podľa poriadku Melchisedechovho. Toto je Pán Ježiš, toto je jeho služba a tá služba je spojená s desiatkami. Posledný text k desiatkom, ktorý prečítam, je v Matúšovi 23:23 a tam Pán Ježiš vyčíta zákonníkom a farizeom, hovorí, beda vám, zákonníci a farizeovia, pokrytci, pretože dávate desiatky z mety, z kôpru, z kmínu a opustili ste, čo je ťažšie v zákone, súd, milosrdenstvo a vernosť. Keď to prečítate do tohto bodu, tak myslíte si, že Pán ich súdi za to, že riešia desiatky a dokonca oni veľmi starostlivo, predstavte si, že metu zo záhradky by ste potrhali, aby ste povedali, 9 je mojich, 10 Pánova. 9 je mojich, tí kňazi sa napili tej mety, že? V starej zmluve. Ale tu je napísané, koniec tej 23. verša, opustili ste to, čo je ťažšie v zákone. Súd, milosrdenstvo a vernosť. Toto bolo treba činiť a tamto neopustiť. Čiže všimnite si, Pán Ježiš veľmi jasne povedal, že desiatky sú vec, ktorú on potvrdzuje, ale povedal zároveň, nebuďte zákonníci, buďte milosrdní ľudia, choďte proste nie pod zákonníctvom. Zákonníctvo nikdy neprinesie život. Zákonníctvo zabije život. Lebo zákonníctvo ti vždy povie, čo si urobil zle. Predstavte si celý život, že by ste žili len s tým, že Ivan, ale toto si mohol urobiť lepšie. A vy si myslíte, že už ste úplne urobili všetko, čo ste mali. Alebo
no, toto si úplne zoral. A ty si povieš, no, ja som to už ani nepotreboval počuť, lebo viem, že som to zoral. A som potreboval povzbudiť. Ale viete čo, toto je určitý barometer toho, aby si zistil, že či žiješ podľa mamonu, alebo žiješ ideš podľa Boha. A poďme teraz sa pozrieť priamo na ten rozdiel. Mamon a Boh. Nemôžeš slúžiť aj Bohu, aj mamonu. To povedal Pán Ježiš. Aké je to nastavenie, keď slúžim Bohu? Aké je to nastavenie, keď slúžim mamonu? Úplne v jednoduchých takých bodoch, len keď poviem, princíp mamonu je kúpiť a predať. Princíp Božieho fungovania je zasiať a zožať. Princíp mamonu je láska k peniazom. Preto apoštol Pavel píše Timoteovi v 6. kapitole v 10. verši, koreňom všetkého zla je milovanie peňazí. On nehovorí, že je zlé mať peniaze, ale hovorí, že koreňom všetkého zla je milovať peniaze. Čiže musíme si dať pozor, lebo to je presne, čo Pán Ježiš povedal. Nemôžeš milovať aj Boha, aj mamon. Ak miluješ peniaze, miluješ mamon. Miluješ to, čo hýbe týmto svetom. Ale ak miluješ Boha, tak tá láska k Bohu vlastne je presne to, čo vytvára tú intimitu s Bohom, ten vzťah, ktorý nič nevie, proste kto nás odlúči od lásky Kristovej. Ak miluješ Boha, nech ideš cez akékoľvek situácie, vieš, že On ťa drží pevne v svojich rukách a že je postarané o teba. Poďme sa teraz pozrieť, keď som sa modlil za to, premýšľal som, ako je nastavené vlastne fungovanie podľa mamonu. A Duch Svätý mi pripomenul z Lukáša z 12. kapitoly, prečítam od 15. verša. Ježiš povedal, hľadte a chránte sa lakomstva, lebo keď má niekto hojnosť, za to jeho život nie je z jeho majetku. Dobre počúvajte, tu je veľmi silne ten princíp mamonu opísaný. Hľadte a chránte sa lakomstva, lebo keď má niekto hojnosť, za to jeho život nie je z jeho majetku. A povedal im aj podobenstvo a riekol, ktorému si bohatému človeku zem hojne zarodila. A rozmýšľal v sebe a povedal, čo urobím? Lebo nemám, kde by som zhromaždil svoju úrodu. A povedal, toto spravím, zvalím svoje stodoly a nastaviam väčšie. A zhromaždím tam všetky svoje plodiny a svoj majetok a poviem svojej duši, duša, máš mnoho majetku, zloženého na mnoho rokov. Dnešnými slovami povedané, som za vodou. Áno. Duša, máš mnoho majetku, zloženého na mnoho rokov. Odpočívaj, jedz, pí a vesel sa. A Boh mu povedal, blázon, tejto noci požiadajú tvoju dušu od teba a to, čo si nahotovil, čie bude. Tak je to s tým, kto zhromažďuje poklady a nie je bohatý v Bohu. Keď si pozriete tento text, veľmi dôležité, keď čítame Božie slovo, je pozrieť si ten text. Niekedy si pozerám, aké slova sú tam namnožené. A tam je zhromaždiť, nahonobiť, zhrnúť pre seba. Veľmi zaujímavé je, že Pán Ježiš toto slovo začal tým, že povedal, chránte sa od lakomstva. Ja som hovoril, Pane, kde tu je o lakomstve písané? Tu nie je napísané, že prišiel niekto za ním a žiadal ho o niečo. Tam nie je, to je lakomstvo. Príde niekto, chce niečo od teba a ty budeš, nedám. Ale vlastne to tu nie je. Ale viete, čo je tu v tomto príbehu?
že vlastne ten človek zhromaždil len pre seba. On to zhromaždil len pre seba. A teraz sa poďme pozrieť na slovo, ktoré hovorí o tom inom princípe. Keď funguješ, ideš nie podľa mamonu, ale funguješ podľa Boha. A to je napísané v 2. Paralipomenom, 31. kapitola, 4. až 10. verš. 2. Paralipomenom, 31. 31. kapitola, 4 až 10. A rozkázal ľudu, obyvateľom Jeruzalema, dávať čiastku stanovenú pre kňazov a levitov, aby sa zmužili v zákone Hospodinovom. A hneď ako prišiel rozkaz, naznášali synovia Izraelovi mnoho prvotín obilia, vína, oleja, medu, všetkých úrod polných i 10 zo všetkého nadonášali hojne. Aj synovia Izraelovi a Júdovi, ktorí bývali v mestách Júdových, tí tiež donášali 10 z volov a z drobného dobytka, ako aj 10 svätých vecí, ktoré boli zasvetené Hospodinovi ich Bohu. A skladali to po zhromaždeniach, po hromadách. V 3. mesiaci začali zakladať tie hromady a v 7. mesiaci dokončili. A keď prišiel Ezechiáš a kniežatá a videli hromady, dobrorečili Hospodinovi, jeho ľudu Izraelovi. A Ezechiáš sa pýtal kňazov a levitov o tých hromadách. A Azariáš, najvyšší kňaz z domu Cadokovho, mu odpovedal a riekol. A teraz počúvajte. Odkedy začali donášať obeť pozdvihnutia do domu Hospodinovho, sme jedli a nasytili sme sa. A ešte zostáva hojne, lebo Hospodin požehnal svoj ľud a čo zostalo, je táto hromada. Inými slovami, ako náhle začali dávať, vošli do toho princípu 10, tak sa niečo stalo. Niečo nadprirodzené sa uvoľnilo a zrazu to požehnanie v materiálnej rovine bolo také, že oni naskladali hromady, ktoré im zvyšovali a vyjadrili tým, toto urobil Boh pre nás. Toto je Boh, ktorý urobil veci pre nás. A keď čítate tento text a pozriete si tie slova podrobne, tak zistíte, že sa opakujú tieto slova tam. Naznášali, donášali, nadonášali hojne, donášali, skladali po hromadách, zakladali hromady. Toto je v tomto krátkom texte, je asi 7-8 slov, ktoré hovoria o tom, keď Boží ľud sa rozhodol, že bude dávať. Že bude hojne dávať. A zrazu prišlo Božie požehnanie a bolo uvoľnené. A ja chcem povedať, že my žijeme dnes v časoch, kedy proste nám radia, že si máme utiahnuť opasky, pre niektorých to znamená takmer veľmi zle, veľmi zlý stav. Ale chcem ťa povzbudiť. Tvoj zdroj nemá byť tvoj zamestnávateľ, alebo tvoje číslo účtu, alebo tvoje peniaze, ktoré máš v hotovosti, ale tvoj zaopatrovateľ má byť Boh. Keď jeden brat stavali, Boh mu povedal, že majú postaviť modlitebňu. A začali ju stavať. A mnohí ľudia hojne dávali. Ale zrazu on zistil, že je tam šek, ktorý vypísala vdova. A ten šek, on poznal jej situáciu, vedel, že ona na ten šek napísala celý príjem, ktorý mala za mesiac. Lester Sumrall sa volal ten služobník, nevedel som si rýchlo spomenúť, lebo to som nemal pripravené, že vám poviem. A on prišiel s tým šekom za tou ženou a povedal, sestra, prosím ťa, my si vážime tvoje vydanie sa zboru, tvoje vydanie sa Pánovi
ale verím, že tie peniaze budeme mať aj bez tohto tvojho šeku a ty potrebuješ ako vdova svoje peniaze. A ona povedala, prosím ťa, brat kazateľ, toto je niečo medzi mnou a Bohom. Prosím ťa, nemiešaj sa do toho. OK, prijal šek. Prišiel druhý mesiac a znovu bola zbierka a on znovu našiel ten šek, tak predýchal to, premodlil to, nešiel za tou sestrou, ale keď tretí mesiac znovu bol šek na celý jej mesačný príjem, znovu išiel za ňou a hovorí, sestra, ja si vážim tvoju vieru, ale prosím ťa, nemôžeš tam dať všetko tvoje živobytie. A ona povedala, vieš čo, toto je niečo medzi mnou a Bohom. Vôbec do toho nevstupuj. Ja ti len toľko poviem, že odkedy som to začala robiť, mám ďaleko viac peňazí, ako som mala zo svojho dôchodcovského proste príjmu. Boh je mocný, Boh vie urobiť veci a keď vstúpíš na to a začneš sa v tom hýbať, tak uvidíš jednu vec. Viete, keby som vám teraz hovoril o zákone, tak by som bol smutný a hovoril by som, teraz im takú smutnú vec hovorím, že musia niečo robiť. Ja ti chcem povedať, nechcem to povedať, že nemusíš. Chcem ťa povzbudiť v tom, aby si to urobil, lebo na druhej strane v Malachiašovi Pán hovorí, že prečo ma okrádate? Veľmi silný príbeh som počul, jeden pastor hovoril, že prišiel kázať do zboru a na letisko ho pomocný pastor ho vítal a on mal taký ťažký kufor, lebo týždeň mal slúžiť v tom zbore. A ten mladší, teda asistent pastora hovorí, môžem ti zobrať kufor? A tento brat hovorí, chcem sa ťa spýtať jednu vec. Dávaš desiatky? Ten pomocník pastora sa zahambil, lebo nedával, tak hovorí, nedávam. Vieš čo, kufor si radšej ponesiem sám. Ak máš odvahu okradať Boha, nie som si istý, či by si neokradol aj mňa. Chcem vám povedať, že toto nie je princíp zákona. Toto je princíp života a princíp požehnania. Boli situácie, kedy Pán Boh ma šokoval tým, čo robil v mojom živote. Kedy prišli ľudia, položili peniaze na stôl a povedali, toto je, my sme videli, že slúžiš Pánovi a to boli časy, kedy naozaj sme mali veľmi málo. Boli časy, kedy s Lenkou sme fungovali tak, že určite v ten týždeň aspoň raz musia byť halušky s kyslou kapustou, lebo kyslú kapustu sme mali v pivnici, čiže vždy to bolo lacné jedlo. A jedného dňa prišla Lenka a povedala mi, Ivan, chcem sa spýtať, vadilo by ti, keby sme túto nedelu mali halušky s kyslou kapustou? Ja som vedel, že asi teda už nám to nevychádza, tak budú halušky s kyslou kapustou. Je to veľmi zaujímavé. Ja som sa toľko kyslých halušiek s kyslou kapustou najedol, ale keď sme teraz mimom boli, sme cestovali a som v reštaurácii videl halušky s kyslou kapustou a baraninu k tomu. Neváhal som, okamžite, je to jedno z mojich obľúbených jedál, ale chcem povedať, že ja som povedal, vieš čo, absolútne mi to nevadí, môže byť. Asi, neviem, či hodinu na to, zaklopal môj mladší brat na dvere a keď sme mu otvorili, tak povedal, že ja som taký predvoj. Ja som prišiel oznámiť, že zajtra aj rodičia prídu na obed. A ja som si hovoril, no, tak toto je veľmi zlá správa, pretože ak moji rodičia im prestrieme halušky s kyslou kapustou na nedeľu, tak bude úplne jasné celé, nemusíme nič skrývať, budú vedieť, chudáci ledva zvládajú proste s financiami. A viete, čo ja som si hovoril, toto nemôže tak dopadnúť. Tak som išiel a môj kolega, môj zároveň spolužiak z gymnázia, býval o 2 poschodia nad nami. A on mi dal kľúč, poď, vieš, ak by trebalo zaliať proste kvety a vieš čo, čokoľvek potrebuješ si zober.
Tak ja som prišiel a hovoril som si, zoberiem si kura, ak budú mať v mrazáku a vlastne im potom im kúpime a dáme tam, keď budeme znovu mať peniaze na to. A tak som prišiel tam a keď som otvoril mrazák, tak žiadne kura tam nebolo, ale zajaca mal. Tak ja som, hovorím, nič sa nedá robiť, tak zajaca sme mali na obed, ale chcem vám povedať, čo urobil Pán. Keď sme v nedeľu skončili bohoslúžbu, prišla jedna sestra za mnou a mala taký veľký biely baliaci papier v rukách a hovorí, vieš čo, hrozne mi je to trápne. Ale prežívala som, že Boh to chce, že mám to urobiť. A ona v tých rukách držala 2 kila hovedzieho mäsa. To bol proste nejaký biček, ktorého oni doma zabili. Nie kvôli tomu, tej nedeli, ale proste mali to mäso doma. A ona to doniesla a povedala, vieš čo, toto ti mám dať. A ja som vedel jednu vec, že Boh hovorí, ja sa postaram o vás. Ja sa postaram. Potom kolegovi som hovoril, vieš čo, kúpim ti kura, lebo proste, respektíve, že čo ti mám dať, ja som myslel, že kura ti dám. Vtedy zajace sa veľmi nepredávali, hovorím. A on hovorí, no, vieš čo, veľmi som vďačný, že to zajaca ste zjedli. My to nemáme radi. Takže kura môže miesto toho byť, tak sme dobrý obchod urobili vtedy. Ja ti chcem povedať, že Boh nikdy neprichádza neskoro. Nikdy neprichádza neskoro. On proste, pamätám si, ako som niesol práve v týchto, my sme niekoľko rokov sme prežili veľmi ťažký čas. A ja vám chcem povedať, že jedno také obvinenie prišlo na mňa, keď som prišiel do Bratislavy, tak prišiel taký falošný mail, ktorý hovoril, on miluje peniaze, preto prišiel do Bratislavy. Tak vám chcem povedať, že roky služby, kedy sme išli na doraz, my sú svedectvom, že neslúžim Pánovi pre peniaze, ale že Pán sa stará o mňa a že on sa stará o každého, kto je nastavený na tieto veci a hýbe sa v tomto a verí mu ohľadom tejto veci. Takže chcem vám povedať, že ak chcete zažiť prielomy, pretože jeden z benefitov, ktorý my ako rodina sme zažili, že nám sa nekazia veci. My vyhadzujeme veci alebo dávame preč, niekedy posúvame ďalej. Našu chladničku, keďže nám nepasovala do našej kuchyne teraz, tak sme darovali po rokoch používania. Stále funguje, stále je v poriadku. Ja som hovoril tomu bratovi, ktorému sme to dávali, vieš čo, akurát tesnenie na nej je tak otrhnuté trochu, lebo keď sa otvárala veľmi rýchlo po tom, čo ste ju zavreli, tak veľmi silný tlak tam bol a potom sa to... Nevedel som sa rozhodnúť niekedy. Otvoríte chladničku, zavrete a potom vás napadne, čo vlastne chcete. A predstavte si, on mi povedal, vieš čo, nám to nepasovalo, my potrebujeme opačný pánt. Takže sme len prehodili pánt a to, čo je, tá chladnička je úplne v poriadku. Takže vieš čo, Boh mnohokrát robí to, že ty vložíš svoje peniaze do Božích vecí, že zrazu príde požehnanie a nekazia sa ti veci. To je presne to slovo z Malachiaša. Pokarhám tvojich škodcov. A nám sa niekedy zdá racionálnejšie zaplatiť všetky opravy a nedať desiatok, lebo to je ťažká vec. A vieš čo? Mal som obdobie, kedy som hovoril, keď budem mať viac, Pane. To keď počujem, tak viem, že ten človek nikdy nezačne dávať. Lebo ak nevieš zmála dať, keď prišli peniaze, nadprirodzeným spôsobom proste dostal môj otec peniaze, za ktorý my sme si mohli byt kúpiť. A keď poviem, že na tom účte bol 1 000 000 korún slovenských, ja som ani len nezaváhal, že či z toho mám dať desiatok, alebo nie. Lebo som vedel, môj zaopatrovateľ je Boh. Nie tieto peniaze. Tieto peniaze sa môžu veľmi rýchlo minúť. Ale Boh je môj zaopatrovateľ. On je môj zdroj. Všimnite si, Mamon sľubuje presne to, čo vie dať Boh. Hovorí, budeš mať istotu, keď budeš mať dosť peňazí.
keď si kúpiš nejaké veci, budeš mať zabezpečenie, bude postarané o teba. O tom by vedeli naši rodičia, ktorí zažili v 50. rokoch. V Československu bola mena, kedy im komunisti okradli ich vlastne o peniaze. Každý, kto mal v banke, tak v podstate to bolo devalvované úplne. Ale ja chcem povedať, keby to nebolo, že žiadna devalvácia, inflácia, viete, nemusím o tom hovoriť, Pán je môj zdroj. Pán je môj zdroj. Ja nepotrebujem doživotnú rentu. Ja mám v Pánovi doživotnú rentu. On sa stará o mňa. To je tvoja istota. A teraz chcem úplne na záver povedať, vlastne, ako v písme je hovorené, a toto som si nepoznačil, nezaznamenal, takže modlite sa, aby som to našiel rýchlo. Výborne. Takže Matúš 14. kapitola. A o chvíľu prečítam ten verš, ale poviem vám najprv kontext, aby ste vedeli. Tu je písané o tom, ako bol veľký zástup zhromaždený, 5000 ľudí. A poznáte ten príbeh. Boli k dispozícii len dve ryby. Nepredstavujte si akvárijné rybičky, ale takého pstruha. Proste 2 ryby a 5 chlebov, ktoré boli na jedlo pre jedného chlapčeka na obed. A on to doniesol Ježišovi. To je viera. Pane, toto, keby tie 2 ryby a 5 chlebov niekto doniesol, pastor, nakrm. Už to je výzva, že? A predstavte si, že tam bolo 5000, ale mužov. Čiže dohromady mohlo byť s ženami a deťmi 15 až 20 000 ľudí. A teraz bolo treba nakrmiť s tým, čo bolo pre jedno dieťa vlastne, jedlo. A chcem vám teraz povedať, preto som aj hovoril Lenke, že aby nedala zbierku, pretože chcem teraz, aby sme dali zbierku. A nie preto, že teraz ja vás vyhecujem, aby ste úplne veľkú zbierku sme urobili. Vôbec nie. Ja chcem, aby boli požehnané vaše financie. Všimnite si princíp, ktorý tu je. Prečítam z 19. verša. Keď Pán Ježiš zobral tie ryby a tie chleby, povedal, posadajte si po 50. A potom je tu napísané, rozkázal zástupom, aby si posadali na tráve, vzal tých 5 chlebov a tie 2 ryby. Vzhliadnúc do neba požehnal a lámal, dával chleby učeníkom a učeníci dávali zástupom. Pán Boh chce požehnať tvoje financie. Niekedy sa na hromaždenie, ako sme my, hovorí, že no, to sú, proste oni len hovoria o požehnaní, o prosperite. Ja chcem povedať, že ja verím v požehnanie a v prosperitu, biblickú prosperitu. Nie je to, že budeme sa pretekať, kto bude mať viac, ale v tom, že budeš mať dostatok, budeš mať hojnosť, takže budeš vedieť aj dávať iným. A tu je napísaný ten spôsob, ako to môžeš to robiť. Pozor, hej, proste je to osobné, dobrovoľné rozhodnutie. Pán Ježiš zobral tie ryby a chleby a požehnal ich. A preto som odložil tú zbierku, lebo dnes, keď budeme robiť zbierku, skúsi predstaviť, že dnes tu stojíš aj so svojím účtom, ktorý máš v svojej banke, aj so svojím majetkom, so všetkým, čo máš. A ty vlastne dáš nejakú čiastku, zober tú čiastku a požehnaj ju. Povedz, Pane, požehnaj moje financie. Požehnaj všetko, čo mám. A ja som veľmi vďačný, čo si mi požehnal a z toho ti dávam dnes. Mnoho biznisu skončilo, lebo to požehnanie na začiatku chýbalo. Keď to rozbehnem, potom dám. Vieš čo? Ty dávaš a preto očakávaj na požehnanie aj v oblasti financií. Očakávaj na požehnanie v oblasti biznisu.
Ale ten princíp ešte ide ďalej. Tie chleby a tie ryby Pán Ježiš zobral, lámal a dával učeníkom. A my niekedy máme predstavu, že učeníci boli takí poslíčkovia. Zobrali a tú porciu odniesli niekomu. Ale viete čo? Ja verím, že oni lámali tie chleby ďalej, lámali tie ryby ďalej a dávali to ďalej. Možno, že dokonca tí ľudia, jak sedeli, lebo 20 000 ľudí vladí obslúžiť, to chce dobrý personál. A viete čo? Jednoducho možno tí ľudia lámali a dávali si ďalej. A zrazu zostalo pre všetkých, dokonca naplnili koše zbytkami, ktoré prevyšovali 2 ryby a 5 chlebov. To je napojenie sa na nadprirodzené Božie fungovanie. Ale ten princíp je, že dávaš. Povedz, ak začínaš biznis, alebo si v biznise, alebo prechádzaš teraz ťažkým obdobím v oblasti biznisu, povedz, Pane, ak ma požehnáš, ja uvoľním z tých peňazí zase ďalej. Ja uvoľním z tých peňazí, požehnám to, čo mi ukážeš, to, čo mi dáš na srdce. Ja to posuniem ďalej. A vyskúšaj Boha v tomto. On je verný a on je pripravený aj v dnešných časoch, ktoré nie sú jednoduché, nie sú ľahké, ale vieš čo, my nejdeme so strachom do tej doby, lebo vieme, akému Bohu sme uverili. A vieme, že on je náš zdroj. Nie mamon, nie peniaze sú náš zdroj. Ak to budem mať, ak to zaplatím, veľa vecí sa dá zaplatiť a napriek tomu nezískate to, čo chcete. Pretože jednoducho ten život, mamon ti nezaplatíš život. Nezaplatíš dobré manželstvo. Zaplatím a budem mať tú manželku, s ktorou vytvorím dobré manželstvo. Nezaplatíš to. Jednoducho sú veci, ktoré sú dar od Boha, ktoré on dáva. A ako náhle ty nastúpiš na to, nejdem, nie sila mamonu bude hýbať mnou, ale budem dôverovať Bohu. On je môj zdroj. On je ten, ktorému... A viete, veľakrát to vidím, je zápas. Proste možno sa niečo deje v cirkvi a ty povieš, ja musím zarábať peniaze. My nemáme na to. Musím ešte to. Jeden z najsmutnejších príbehov, ktorý som zažil, bol z Liptova, keď proste jeden brat zrazu, proste viete, raz chýba, 2 razy chýba, 3 razy chýba. Som ho išiel navštíviť, potom som sa dozvedel, stavia dom. Tak som išiel priamo na jeho dom, som ho išiel navštíviť s tým, že idem mu aj pomôcť. A keď som tam prišiel, mi hovoril, vieš, ja staviam dom. Veľmi šikovný, proste poviem, pracovitý človek, čestne prišiel k tomu, rozumiete, nič žiadne zlé za tým nebolo. A on mi povedal, Ivan, ja musím dostávať tento dom. Ja chodím rovno z práce tu. Ja v nedelu skupinky alebo cez týždeň, čo je, nemôžem byť. A vieš čo, v nedelu tiež, to je celý deň mám k dispozícii, vieš, tak staviam, aby som to rýchlo dokončil. Veľa vecí sám si urobil. Šikovný človek. A ja som povedal, vieš čo, nemôžeš takto žiť. Nemôžeš postaviť iné prvé miesto, dať prvé miesto niekomu inému ako Bohu. A viete čo, tak som sa pravidelne modlil za ňo a prišiel konečne deň. Dom je dostávaný. Wow, som hovoril, išiel som ho navštíviť, alebo stretol som ho a hovorím, vieš čo, tak teraz prichádza tvoj čas. Si vítaný v zbore. Vieš čo, ja staviam druhý. Vieš, pre moje deti. Som povedal, ty si sa zbláznil. Tvoje dieťa má 3 roky a ty mu staviaš dom. Keď ho postavíš, tak ti povie tvoje dieťa, že kto bude v takej starej haraburde bývať dneska, moderný dom, ja chcem iný. Začal stavať. A viete, mamon sľubuje slobodu, mamon sľubuje skvelé veci, ale okradne ťa. Keď dostával druhý dom, tak zároveň s tým druhým domom prišla predvolanka na súd, kde mu manželka povedala, že už má iného.
a sa chce s ním rozviesť. A súd mal veľmi ľahkú prácu, lebo jeden dom jemu, druhý dom jej. Bum! A už to bolo vybavené. A ja nechcem to zakončiť zle, nech pán naozaj, neviem, čo s tým bratom je, ale nech ho zachráni pán a ale pod mamonom nikdy slobodný nebudeš, nikdy nezažiješ to, čo môžeš zažiť, keď sa vydáš Bohu. Môžeme sa postaviť teraz a budeme sa modliť. A respektíve ja som vás všetkých postavil, dobre, už keď stojíte, výborne, pretože chcem dať jednu otázku a tá otázka je, že ak chceš žiť to, čo sme hovorili, to nastavenie pre Boha, tak zostaň stáť. Ostatní si môžete sadnúť. Ak chceš nechať mamon vládnuť, môžeš kľudne si sadni. Viem, že to je teraz nepríjemné, lepšie by to bolo naopak, ale som omylom vás všetkých postavil. Prepáčte mi, nebol to zlý zámer. Ale chcem ťa pozvať. Ak vieš, že chceš žiť pre Božie veci a Božím spôsobom aj v oblasti financií, zostaň stáť teraz. A budeme sa modliť za taký prielom, lebo toto nie je úplne ľahká cesta. Respektíve to rozhodnutie nie je ľahké. Už keď si v tom, mňa keby ste lámali, že Ivan, dám ti veľkú sumu a vzdaj sa tohto spôsobu. Nechcel by som, pretože ja viem, že Pán je môj zaopatriteľ, On sa o mňa stará, On dáva dobré veci do môjho života. Takže prepáčte, určite som vás nechcel manipulovať, ale naozaj, ak chcete ísť Božím spôsobom, a ja poviem, že ak chceš ísť Božím spôsobom, znamená to aj vydanie sa Bohu. Možno niektorí ste tu prvý raz na tomto mieste. Ak chceš Boha spoznať osobne, vydaj mu teraz svoj život. Povedz, Pane, dávam ti svoj život. Vstup do môjho srdca. Staň sa môjim pánom. Boh je pripravený to urobiť. Ak si to neurobil ešte a chceš to urobiť, a potom po skončení príď dopredu, pretože chceme ešte ťa požehnať, chceme sa modliť za teba. Takže budem sa modliť teraz. Drahý Ježiš, môžeme spoločne sa modliť. Môžete opakovať po mne. Drahý Ježiš, ďakujem ti za tvoje slovo. A rozhodujem sa teraz v tejto chvíli, že nepôjdem podľa mamonu a nebudem milovať mamon, nebudem milovať peniaze, ale chcem milovať teba. A milujem teba. Dávam ti svoj život teraz v tejto chvíli. Som tvoj. Aj všetko, čo mám, je tvoje. Veľmi ti ďakujem, že si ma požehnal. Ďakujem za množstvo dobrých vecí, ktoré mám. Ďakujem, že mi žehnáš aj v oblasti rodiny, vzťahov, že požehnávaš moje zdravie a budeš ešte viac. Ďakujem ti za to. Som tvoj, Pane. A odmietam žiť pod vládou mamonu. Amen. Budem sa modliť teraz za vás. Pane, ja sa modlím a hovorím, nech je zlomená moc mamonu teraz v tejto chvíli nad nami. Nechceme žiť v zlatej klietke, Pane. Chceme byť požehnaní, aj sme požehnaní a ty nás požehnáš, ty rád dávaš svojim deťom a dávaš hojne, vďaka ti za to všetko, ale nechceme byť ovládaní peniazmi, nechceme mať predstavu, že ak si niečo vieme kúpiť, to prinesie riešenie pre náš život. To nás požehná. My hovoríme teraz, že ty si naše požehnanie. A ja v tvojom mene, Pane, lámem moc teraz ducha mamonu a rozvezujem každého, kto pod tým žil. A hovorím tvoju slobodu. Tvoju slobodu. A Pane, ja sa modlím teraz, keď budeme mať zbierku, aby sme požehnali svoje financie. Aby sme požehnali to, čo dávame, Pane.
aby zároveň to, keď nás požehnáš, aby sme my uvoľnili tie peniaze ďalej. Áno, dáš aj nám, budeme aj my mať z toho, ale môžeme z toho uvoľniť pre Božie dielo, môžeme uvoľniť možno pre brata, pre sestru, ktorých nám dáš na srdce. Pane, ja sa modlím za štedrosť a ďakujem ti, že v tomto zbore je štedrosť, ale modlím sa, aby sme vedeli tak prúdiť s tebou, aby sme vedeli ísť a naozaj mať otvorené srdce pre tvoje vedenie aj v oblasti požehnávania. Aby sme sa naučili siať a naučili žať. Tak, Pane Ježišu, žehnám toto v tvojom drahom mene Ježíš. Teraz v tejto chvíli. Amen. Amen.